Martine, v první řadě velká gratulace k vítěznému derby. Jak těžké bylo dnes získat 3 body v Plzni? No tak tu sa hrá vždy ťažko a my sme sem prišli s tým zámerom získať aspoň 1 bod a dobre brániť a nedostať, aby sa domáci nedostali do nejakého vedenia a to sa nám darilo celkom, takže sme radi za 3 body. No. Jak těžké bylo hodit za hlavu vysokou prohru z minulého kola? No tak ono to nie je ľahké, hlavne v tom zápase sme nemali vôbec nič, tam ten Liberec nás doslova robil blbcov z nás, takže bolo to dosť ťažké, ale celý týždeň sme sa nejako na to pripravovali a máme polku súťaže pred sebou, takže potrebujeme bodovať. Vy jste dnes zapsal 2 branky, můžete se za nima ohlédnout, prosím? No tak tá prvá, tam mi to pekne Kusák nahral vlastne hneď a ja som to strelil medzi nohy, no a tá druhá to bolo do prázdnej brány, takže už bolo na čase aj z mojej strany, že tam niečo padlo, lebo tej góly chýbali, ja to viem a pre nás je dôležité hrať vlastne takto tento buzeránsky hokej a zbierať body, brániť a čakať na tie breaky a šance, takže musíme pokračovať v tomto, kde sme dneska skončili.